Dobrý deň, dámy a páni. Vítajte u nášho nového videa. Toto je nové video z The Intruder part 2. Dneska budeme hrať také, že na väčšiu difficulty, na také, že hard a tak. A potom, keby ste chceli, tak do komentov môžete dať, že akú difficulty by sme mohli hrať, alebo že aj akú mapu. Toto je The House. To sme hrali v prvom diele, ak si dobre pamätáte, tam sme mali easy. A jak ste si všimli, tak sme mali 4-mesačnú prestávku, došla škola a také, tak nás to veľmi zdržalo. No a ste nezabudli, ja sa volám Jakub a toto je... Ja som Ivo! Áno, správne. No, nebudeme kecať a ideme na to. No ľudia, akože mohli by ste dať do komentárov ďalšie hry, toto, Robloxové, také hororovky, ale budeme natáčať aj Minecraft videá, hlavne také, že PvP, Survival, Hardcore a Combo. Hard ideme. A potom ešte také, že Bedwarsy, Skywarsy, hoci čo chcete. Môžete nám dať aj toto, že nejaké multiplayer hry, ktoré ste našli, ďalšie, alebo módy, ktoré ešte neviem urobiť, ale čo už. A pani, už sme tu. Prepáčte, ale toto je tak hra nastavila. To nie je ja. Borec je na dvojke. Super. Tak. Takže, ak si dobre pamätáte, tak toto je ten manuál, toto je ten noob, toto sú tie baterky. Potom, keď dojde ten čierny gáčo, tak musíme vypnúť svetla, potom ísť sem a nehýbať sa a hotovo. Nechám od tu... Si sa zlakol? Furt je na dvojke, to je dobré. Dosť dobré. No, a dámy a páni, možno budeme natáčať aj na vlastný kanál, že proste každý bude mať vlastný. A dámy a páni, keď budeme mať už viac ako 1000 odberov, tak možno začneme aj vlastný merch. OK, je na jednotke. Čo? Sorry. Na jednotke? Sorry, že som ťa prerušil. Nevadí. Dobre. Aha, tak na jednotke už asi nie. Bol. Tak nie. Už. Ok, znova telefón. Vyzerá Na trojke? horšie, ako som si myslel. Ha. Jaký fešák je z neho. No. Aspoň ten úsmev Ok. mám. Olga, kamera 6, maj sa. Čo je ten nuby figúr? Jaj. Nič, idem do skrine, maj sa. Idem aj ja. A čo tu? No, musíme sa tu skryť. Tak nemáme sa hýbať. Ivo, Koľko máš? Ivo, No? poďme ako v toto, v tých horror movies, že sa takto pomaly na seba pozrieme. OK. A to som zas ja. To si ty. Zavri to! To je on, som alebo ja. ty si on. Alebo, Ja som on. Alebo on je ty. Ja mám, Nemám zájem. ja za chvíľu zomrem, kámo. Ja mám 80. 90. Čo? Kámo, ja nechcem zdechnúť. Yes! A kde je? Telefón. Yes. Dámy a páni, to sme ledva dali. Och, ty sa kúkaj. Kde je? Neviem, ale je mi to jedno. Dvojka. Dámy a páni, toto bol tak blízko. Čo neusmieva, Nemalo chalan? aj nohy. Znova, kámo. Vypadni. Kámo, prečo nám ide do izby ako nejaký starší brat? OK, pozrieme sa jak v horror filme. A kámo, ja sa bojím. A ja? Ja mám 20, ja mám ten 20 action ty, či jak sa to volá. Ja mám 28 už. Aj ja. Aj Kubo. Kámo, A ja ja. chcem zomrieť na anxiety. To dostanem toto, šok. Pomoc? Fešák už majú svoj, dámy a páni. Bro, ja mám 64. Ja mám 68. Rýchlo, odíď. Rýchlo. Kamo, ja som sa
Ja som sa premenil na kolárovcov normálne. Ok, svetlé. OK. Tak potrebujeme svetlo. Rýchlo to zapni. To je cigareta. Na kolkátky! Dvojka. Ja som to, kámo, skoro nedal. Ja som mal 98 alebo koľko. A ja, kámo, ja som tiež tak tesne. OK, dvojka Musím vypadla. dať na nulu. No, tak dvojke není. Na jednotke. Na jednotke zase? O! Dámy a páni, ak chcete ďalšie takéto šialené videá, no, nie sú ani tak šialené, ale veď ako vy poviete, tak môžeme... Ale už! Kamera 3, že? No, kámo, on to speedrunuje. Teraz vypadne elektrina, kúkaj na to. Shazam, vypni sa. Oj, jak som sa zlakol. Dobre. A môžeme ísť. On to speedrunuje. OK, aj my speedrunujeme. OK. Ja sa tu schovám. Ani. Ale nie, idem sem. Ja som... Ty, hej! OK, ale toto je už fakt kritické, ja mám cez... On už iba teraz došol. To možno No ja mám taký pocit, že teraz niekto z nás zomrie, lebo máme už docela vysoko ten. 39. A ja? Ja som cooked. 4. Ja, kamor! Rýchlo! Zmizni! Ale on pokým otvorí, tak to budeme mať aj 100 pade. On otvára. Aha, aký si už. No čo na mňa kúkáš? Mohli by sme ho trocha okúpať, nemyslíš? No, choď. Vypadni. Odíď. Círo, Míro. On je ako 80. 86. Rýchlo. OK. A ty ciko. Yes! Ne. Idem ja. Ja. Či vypneš dobre? Yes! Ja si to musím dať rýchlo na nulu. Na kolkátke je? Dvojka. Zase? Aha, OK. Kámo. Ale práve teraz som si všimol, že on má nohy. OK, dvojka vypadla. Kamera... A už tam není. Ani na jednotke nie. To je zle. Veľmi. Mám taký divný... Jednotka. O! A práve to vypadlo. Čo má aj tu na sedmičku? Na trojke. Chalán je na trojke. Ak to presvietí, tak to už vieme, že je jen tam. OK. Kámo. Ja som to tušil. A čo teraz? Najlepší timing. Nič, musíme počkať. Alebo zdechneme o to awareness. On ani neotvoril. No, sme mŕtvi. Dámy a páni, je koniec. Goodbye. Kámo, perfektný telefón normálne. To bolo nádherné. Ok, dámy a... Dajme niečo iné. Ne, dokončíme house. Ja som to rivol, ale OK, napojím sa znovu. Dámy a páni, dokončíme house pre vás. Pre vás to dokončíme. Kubo, ty už prosím ťa nič nehovor, že teraz zazvoní telefón, lebo akože umrem. No tu si, no poď tuto. Hello, Amanda Duba. Poď sa točiť. Idem do dverí. Ok. Ja ti dám také ok, že sa pookuješ. Ok. Hard. Dámy a páni, vidíte, ideme hard. Hard. No baiting. Nechám vás to tu kúkať, aby ste videli, No že baiting. nejdeme easy. No baiting. No. OK. Aby ste videli, že aj vieš čo, ideme Nightmare. Nie! Tak by som na to klikol. Ja ti kliknem. Po hlave. No a už sme tu znovu. A zistil som, že máme aj tu dole kameru 7, ktorá je... Ale ištenem. This is an official report from the... Aha. Nikoho to nezaujíma. No kde si? Aha, dvojka. Jak vždy. Asi tak.
Kam, ale my sa Nie. musíme kúknúť, až pokým bude toto. To, čo je na dverách, tá kľúčka sa tak, že... Že tak hore-dole. Ja si toto prečítam. Ok, stále je na dvojke, chlapec. Alebo viete čo, nie je to jedno. Dámy a páni, nechám vás to tuto prečítať. Stopnite si to, ak chcete. O. Kubo. No, Telekom. tak to nie je. OK, na dvojke už není. Lebo on je na štvorke. Aha, To je nádherné. vidím, očka. Prečo vole. ide do našeho basementu? On nás miluje? To som nevedel. Mne ešte netreba. A kde je? Trojka. Aha, znova ten úsmev krásny, joj. Oh. We are cooked. Definitely cooked. No? Yes. OK. Hypsa? On iba teraz otvoril dvere. Ne. Are so cooked. Počkaj, budem to ja, alebo to budeš ty? To budeš ty. Pozrime sa na seba. Prediction. Oh fuck. Oh! Aha, ale Čau. ja som sa omylom pohol. Dčko som klikol na miesto Fka, že flashlight. Kámo, ja Tu je za- flashlight? Aj. Bro, tu je flashlight. Ale už. Mám. A kde je? Yes. Strico. Dobre, dal som to. Dvojka. Osmička nikdy nefunguje. Aha. Ani dvojke už není. Ferry. Nie, že by sme proste len zamkli dvere. Logicky. Veľa by si chcel. Trojka. Trojka, on to speedrunuje znova. Idem ja. Ja som. OK, GG. Šeska nič. Devina. Tu som... Čo? Ako? Neviem. OK, poďme Minecraft. Ale dámy a páni, nedali sme to, išiel cez nejakú debilnú nejakú ventilačku. Tak asi na budúce, dámy a páni, no a my sa uvidíme na ďalšom videu. Tak čau!